Sme na zastávke linky číslo 630, ktorá odchádza z okrajových častí Bratislavy do obce Chorvátsky Grob. Napriek tomu, že Chorvátsky Grob je vzdialenejší od Bratislavy ako napríklad obec Ivanka pri Dunaji, má svoju pravidelnú linku mestskej hromadnej dopravy. Linka číslo 630 má u občanov úspech. Svedčí o tom aj vysoká vyťaženosť a obľúbenosť tohto mestského spoja. Áno, využívam ho každý deň. Pomáha ti linka číslo 630 v presune domov? Áno, jasné. Za hodinku sa dostanem domov, každý deň vlastne a je to podľa mňa super. Len málo ktorý obyvateľ Chorvátskeho Grobu si po skúsenosti s mestskou hromadnou dopravou dovolí tvrdiť, že by zavedenie podobných liniek do ďalších obcí v blízkosti Bratislavy nemalo zmysel. Na vytvorenie viacerých mestských liniek pritom stačí na prvý pohľad málo. Záujem občanov a dohoda medzi bratislavským dopravným podnikom a obecným zastupiteľstvom. Chorvátsky Grob je jediným živým príkladom úspechu takejto dohody v Bratislavskom kraji. Občania vniesli požiadavku, či by sa nedalo zariadiť aj to, aby tá mestská doprava, okrem sadky, ktorá tu v tom čase aj teda je, že by pomohla, sprístupnila našim občanom prímestskú dopravu s tým, že by teda linka bola predĺžená z Čiernej Vody až do Chorvátskeho Grobu. Toto sa uskutočnilo niekedy v 98. roku, kedy za určitých podmienok, ktoré v tom čase už začalo mestská hromadná doprava pýtať, sme museli prispieť do obecnej pokladne zhruba nejakých 250 000 korún ročne, plus ten servis, ktorý potrebujú šoféri okolo toho, aby sem tá linka chodila. Pokiaľ máme informácie od nich, tak není to stratová záležitosť pre nich, tie autobusy sú z hľadiska tej ekonomickej potreby, akú oni teda vyžadujú, je vyťažený a je to zatiaľ v poriadku. Zaviesť mestskú dopravu do obce sa dá. Finančné a organizačné požiadavky na jej prevádzkovanie dokáže splniť aj malá obec. Jej občania sú s rozšírenými prepravnými možnosťami absolútne spokojní. Inak to však vidí zástupca starostky Ivanky pri Dunaji, Peter Bartók. Viem, že roky boli pokusy, aj občania sa niektorí sporadicky snažili, aby chodila mestská doprava, ale myslím si, že podstata je vo financiách. Ja to netvrdím, že je to len vo financiách. To bol môj predpoklad z minulosti. Asi robíme niečo a zaujímame sa o to, len hovorím, tá odozva z druhej strany od občanov nie je taká, jak by sme predpokladali, aby to bolo hodnoverné. Otázka zavedenia mestskej dopravy do obcí v blízkosti hlavného mesta je jednoduchou matematikou. Z Chorvátskeho Grobu na bratislavské Zlaté Piesky vedie o polovicu dlhšia cesta ako z Ivanky pri Dunaji. V Ivanke zároveň žije dvakrát toľko ľudí ako v Chorvátskom Grobe. Linka číslo 630 z Bratislavy do Chorvátskeho Grobu je podľa hovorcu dopravného podniku Bratislava Petra Kaveckého vyťažená na 100%. Dopravný podnik je zároveň pripravený kedykoľvek uzavrieť novú zmluvu o prevádzke autobusových liniek do mimobratislavských obcí. Mestský autobus v Ivanke pri Dunaji má teda všetky predpoklady na to, aby bol využívaný v ešte väčšej miere, ako je 630 v Chorvátskom Grobe. Ale kde nie je vôľa, tam nie je cesta. A kde nie je cesty, nevidno ani riešenia.